To je krásná fľaša. My si 35 euro, za takú cenu máme tri vína jak lúsk. Prosím vás, počkaj, mohli by ste nám niečo povedať o tomto víne? Tak to je naše najlepšie burgundské. Zaujímavosťou je, že toto víno je vyrobené z hrozna vo vinici, ktorá susedí s najlepšou vinicou vo Francúzsku. Najlacnejšie víno tam stojí 15 000 eur. 15 000? No tak ale keď susedí, tak to je skoro to isté, nie? Skoro, skoro. Čiže to sa oplatí. Áno, tak to asi nie je tiež pre vás. Čo by? Tak zabalím fľašku, dve? Tri. Takéto vínko nesmie chýbať v našej vinotéke. My máme vinotéku? Jasné. A kde?